Nazdar, dneska je tu s vami Leo a dneska si ukážeme, ako poskladať túto vecičku. Dneska to nie je Rubíková kocka taký, ako ste si mysleli, ale dneska je to Mirror Cube. Je to zlatá, dneska si ukážeme, ako ju poskladať. Nie každý ju dokáže poskladať, to iba ja. No nie iba ja, ale skoro všetci na svete, okrem môjho otca, to ešte ani neposkladal, lebo on potrebuje mať túto rovnú stranu, to nemôže mať. A ešte dajte mi odber, komentár, lebo čo mám robiť. 20 lajkov, 10 lajkov, 5 lajkov a je ďalší diel, no môžeme to zamiešať. Ja som za ňou, aby ste vedeli. No, už je zamiešaná, vidíte. Môžeme ju začať stavať. Že vždycky si nájdete od najväčšej, lebo to je najľahšie. Ja to robím vždycky od najľahšej. Robte každý od najmenšej, lebo tak je to ľahšie. Trochu to bude trvať, lebo dlho som už neskladal Rubíkové kocky. Takže pre mňa je to noob. Tak, to posledná kocka. A to nemôžem dať, lebo som ešte noob. Vidíte, tak už tam aj vám to ukáže, že to robím už minútu, už 2 minúty. To poskladám. Vidíte, jak sa s tým držím dlho. Lebo ty nevieš, ktorá to môže byť. Že by táto. No, hurá, máme to. To si dáme. Ideme hľadať jednu, už máme napasovanú. Dve už máme napasované. Dve treba napasovať. Takže tieto. A každý musíme dať dole. Tuto napasovať. Tuto dať dole. A posledná nám treba. Potom už dáme sem. Takže máme takýto fejkový kríž. A dáte ju sem. No. Teraz ju otočíme. A musíme spraviť také tečka, ako na normálne, čo som vysvetľoval to video. Pamätáte sa, hádam? Dobre. Toto viem, kde pasuje. Na ktorý ešte to nevidíte, tak ich trochu poučím. Základ je mať ten kríž. Nie biedu, som chcel povedať biedu. A viem, že táto pasuje, a tu je tu. Tak, môžete vidieť jedno téčko máme, toto už máme spojené. Toto. Dlho to robím, 3 minúty, za chvíľu aj 4. Dobre, máme téčka. Potom budeme robiť papúšky bezvané, ale neviem, na ktorú to pasuje, asi na túto. Tak. Ako už viem, že to pasuje sem. Máme jedno. Máme dve. Už za chvíľu bude, som v tom profi. No, moc v tom profi nie som. Tak. A môžeme začať ísť robiť ďalšiu vec.
Od najväčšej radšej robte obu, od najmenšej je to extra ťažké. Je tam. Tak. Teda jedna. OK. Sa vy môžete vidieť, že to tak ako keby mám. Ne, ešte nemám. Prosím, tieto dve pasujú na takú. Tak. Máte dve takto spolu. To by sa takto... musí to byť aj takto. A kde máte to, tak si to nameriate takto. Potom otočíte a začnete robiť. Tak. A posledný krok. Nevyšlo nám to. A keď nemáte stranu, tak to isté robíte. A sami môžete vidieť, že nejak sa mi to po 100 rokoch podarilo, no. A tak to vyzerá. No. Čaute, potom sa vítame pri ďalšom videu.